Milí televízni diváci, srdečne vás všetkých vítam v našej farnosti Podkonice, farnosť svätého Martina. Farnosť sa nachádza v okrese Banská Bystrica, dekanát Slovenská Ľupča. Prišiel som tu, keď bola taká ťažšia doba, bol COVID, ako všetci vieme, a teda nebolo to ľahké. Po ústupe covidu sa to postupne samozrejme rozbiehalo a aktívne pracujeme vo farnosti s deťmi, s mládežou, s dospelými aj so seniormi. Je to moja prvá farnosť a som veľmi rád a šťastný, že tu môžem takto pôsobiť s týmito farníkmi, s ktorými veľmi dobre komunikujeme a spolupracujeme. Veľmi dobre vychádzame aj s obecným úradom, so starostom, kde je veľmi dobrá spolupráca. Každého z nás zastihol COVID a taktiež našu farnosť. Pán farár, ktorý prichádzal do našej farnosti, bol tu nový a hľadali sme spolu možnosti, ako sa priblížiť viacej k ľuďom. A vtedy sme prišli s myšlienkou vydávania farského informátora, ktorý bol distribuovaný všetkým ľuďom do domácnosti, aby nestratili kontakt s našim kňazom a zároveň aby vedeli, v akej situácii sa nachádzame. Postupne sme sa dostali až ku streamovaniu svätých omší. Napriek tomu, že sme boli zavretí v našich domácnostiach, v našich domovoch, tak sme boli prepojení a zjednotení. V rámci dobrej spolupráce medzi obcov a farnosťou vydáva obec každý mesiac mesačník Podkonický spravodaj, kde si farníci môžu nájsť farské oznámy, príhovor nášho pána farára farníkom. Súčasťou čísla je aj farské okienko, kde sa nachádza život farnosti. História nášho kostola siahá do druhej polovice 14. storočia. Vtedy tu stál malý jednoloďový kostolík. A v takej podobe, ako ho vidíme dnes, tak pochádza z roku 1819, kedy 14. novembra bol slávnostne posvetený. Taká zaujímavosť, že sa ho vtedy zúčastnilo 12 kňazov a biskup. No a my sme mali v roku 2019 krásne 200 výročie posviacky kostola a nášho patrocínia, kde zhodou okolností sme pozvali všetkých kňazov, ktorí tu pôsobili, a prišlo ich akurát 12, a takisto biskup, bývalý správca farnosti, ktorý je v súčasnosti biskupom na Islande, monsignor David Tencer. Farnosť vznikla v roku 1787. Dovtedy bola filiálkou Slovenskej Ľupče. K farnosti boli pričlenené 3 filiálky: Priechod, Baláže a Kalište. Z histórie vieme, že Kalište boli vypálené Nemcami v marci roku 1945. Od júna 1995 sme samostatnou farnosťou bez filiálok. Život vo farnosti okrem toho bežného diania obohacujú aj rôzne mimoriadne slávenia. Začíname v januári posviacaním príbytkov v našej farnosti. V pôste sme účastníkmi krížovej cesty a takým vyvrcholením tých krížových ciest je krížová cesta na Veľký piatok a putujeme ulicami obce. V závere júna býva omša pri kaplnke, ktorú farnosť má. Je to kaplnka Božského srdca. V lete sme obnovili fungovanie detských letných táborov. Pred pár rokmi vznikla myšlienka konania farského dňa, ktorý mávame pravidelne v závere leta. Okolo Sviatku svätého Martina býva veľká slávnosť, jedno z vyvrcholení roka, kedy celá farnosť slávi teda zasvetenie tohto kostola svätému Martinovi. Po dlhom období sme obnovili slávenie rorátnych svätých omší, no a v závere roka, okrem tých klasických vianočných udalostí a slávenia Vianoc, sa naše deti zapájajú do koledovania dobrej noviny. Do Vatikánu sme sa dostali projektom Dobrá novina. Navštívili sme rôzne inštitúcie, napríklad Slovenské veľvyslanectvo a Historický slovenský ústav. Ďalej sme navštívili sestry, kde sme im mohli zakoledovať v peknej kaplnke. A zúčastnili sme sa na svätej omši v bazilike svätého Petra, kde sme mohli naživo vidieť svätého otca pápeža Františka. Detský zbor funguje v našej farnosti približne 20 rokov. Začínali v ňom v začiatku prevažne deti a časom sa pridala aj mládež. Postupne sme tak mohli spríjemniť slávenie svätých omší tu v našom farskom kostole a taktiež na rôznych podujatiach v našom dekanáte.
V tomto období vzniklo aj niekoľko našich autorských piesní, s ktorými sme predstavili aj na festivali Verím Pane v Návestove. Kto v kostole spieva, tak sa dvakrát modlí. A my podkoničani sa všetci dvakrát modlíme, pretože my radi spievame a takisto ku všetkým cirkevným oslavám, ktoré v tomto krásnom kostole prebiehajú, sa zúčastňuje aj naša folklórna skupina, pretože my sme tu takí dva v jednom, že sme aj farníci, aj folkloristi. No a mali sme veľmi veľké šťastie na organistov, ktorí v tomto kostole pôsobili. Pán organista Kostúr, ktorý za svoju lásku k Bohu aj k orgánu bol v Jachimove. Potom to bol pán učiteľ Budaj, ktorý tiež, keďže bol učiteľ, tak mal ťažkú cestu k orgánu, ale si ju vždy našiel a všetkých nás vycepoval, naučil. A teraz máme tiež dobrú organistku, mladú Magdalenku. Prišla k nám a poprosila nás, aby sme jej zaspievali tak po našom. Tak sa nám to veľmi páčilo, že sme jej tak prespievali a ona sa tak pripravila. Kostol naozaj počas celých sviatkov krásne spieval. Vinšujem vám všeho dobrého od Krista Pána narodeného. Nielen na tento rok, ale aj na veľa budúcich rokov.